Prezentuje následného GoAmbia, o umeže 466 z roku 2022. Je to syn Olympiky 1368, ktorá je inbredovo zrobená na GoAmbia Geloger. Zdobila prvý konkurs v kategórii B na Slovácii. Byla parovaná s GoAmbiom od mojho kolegy Mareka Skrbeka. Ten GoAmbie s vnukom GoAmbia, ktorý vygral Olympiáde v kategórii D, Myślę, że to by było w Bruseli 2017. Także w podstawie to linia gołębi olimpijskich. Jakbyś mógł jeszcze skrzydło pokazać tego gołębia, Teraz takie zrobię zbliżenie. Czyli, tak naprawdę, to jest kolejny bardzo wyjątkowy gołąb. Tak. Je to matka v Kremnená, inbredová vnúčka Gelogera, olimpíka i ojtec je vnuček vnúček, vnúček za olimpiády v kategórii D.